ty potočí. Ale to pomaličko len. Poď sem. Počkej, mám na... A, točilo sa to. Počkej, ja slycha dať pekami. Natáčam. No ale to nevybieraj. To na čo si vybrala? Nevybral si nič. Ale to Jasminka vybrala. Dobre. Zato ja som jej to povedal. Prevráti sa to. No. Vidíš? Aha. To bolo tam niečo zaseknuté. No. Jo, a ja som to cítil. Jasminka, netoč to. Aha. Počkaj, takto to dám. Pozor, kamen tam je zaseknutý. Veď preto, veď budem vyberať. Jasminka, nerov. Tam je kameň, veľký. To musí tam byť, lebo potom prevráti sa to. Jasminka, nerov, tu je kameň. Tam musí byť ten kameň. Ale dole, pod tým mlynom. A to tam zaseká. Dobre, to zasekáva, lebo to tak ťažko ide, vieš. No dobre, ešte poďte, ideme na tú chybničku. Tento... No poď. No poď. Poď. No poďte. Škoda. Prečo tam mlyn neurobíme tu? Tu by sme ho mohli... Počkaj, skúsi ho urobiť tu. Ne, to nemôžeš. Preč? Nemôžeš oproti prúdu takto.